A táto víkendovka ma strašne veľa vecí naučila. Hej, hlavne čo sa týka toho myslenia a toho odhodlania, čo človek dokáže, len v prvom rade musí chcieť. Hej. A ja si určite z tejto víkendovky vezmem to, že som pochopil veľa vecí, že napríklad myslel som si, že mám veľa vecí správne pochopených a že to správne som pochopil a že tomu rozumiem. Ale zistil som, že vlastne nerozumiem tomu až tak. A že mám to trošku ináč pochopené a mal by som to mať ešte ináč pochopené. Skôr, ale už gratulujem k tomu, že si sa otvoril novým veciam a chceš v svojom živote napredovať niekde, učiť sa, vzdelávať sa. Určite. A toto mi naozaj tomu veľmi pomohlo. Super. Moja druhá otázka je, čo je bolo to, prečo by si odporúčil takýto víkend iným ľuďom, napríklad taký ako sa? A v prvom rade by som to posunul ľuďom takým, ktorí jedna vec, buď pochybujú o sebe, hej, že pochybujú a potrebujú možno také šťuchnutie, aby sa do toho dali. A zase zároveň aj v mojom prípade odporúčil som to aj ľuďom tým, ktorí nepochybujú a myslia si, že je to všetko úplne v pohode. Že je to všetko v poriadku. Dobre tomu a pritom potom na tejto víkendovke človek vlastne zistí, že to tam trošku není úplne tak správne, ako by to malo. Pritom aj keď si myslí, že má to pochopené dobre. Super. A posledná otázka je, čo by si odkázal mne nejakú osobnú správu pre Juraja, ktorý tu teraz pred tebou sedí? Čo by si mi chcel odkázať? No, že by si to malo robiť tak, ako to robíš. Nemal by si sa vôbec zmeniť. Hej, lebo áno, ten život je aj o tých zmenách. Samozrejme, človek musí chcieť. Áno. Hej, v prvom rade musí chcieť. Hej. A jednoducho rozdávaš tú radosť ľuďom, pomáhaš tým ľuďom a takisto vlastne ako si pomohla mne. A budem veľmi rád, keď ťa ešte 100 razy v živote uvidím. A takéhoto, aký si. Podobne. Ja som vďačný, že som tu mohol s tebou byť a zažiť nádherný víkend. Díky, Mirko. Ďakujem, Maja.